Bam, čaute Gogo, vítajte pri ďalšom dieli Mafie so mnou, mojou telefónou budkou a zeleným pozadím. Slážik mi píče. Milo sme skončili na misii Smetánka a dneska nás čaká volební kampaň. Ideme na to. Ďalšia vynikajúca misia. Budem to hovoriť pri každom dieli, Mafia má iba dobré veci. 1938. Nepozerali sme túto ukážku náhodou? Nepozerali. Ten chlápek nepije krev. Má podiel v polovine nevěstincu, ktorý nám neplatí podíly ze zisku a dovolí si kecat o likvidaci zločinu ve městě. Kdyby jenom kecal, tak se na něj můžu vykašlat. On se ale snaží se svýma kurvičkama expandovat i do našeho rajónu. Mám takový pocit, že přišel čas ukončit jeho politickou kariéru. Bohužel, volby jsou daleko. Budeme ho tedy muset odstranit fyzicky. Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Já jenom, aby se to nakonec obrátilo proti nám. Mám z toho opravdu divný pocit. Tome, jsme těsně před vrcholem a poslední, kdo nám brání, abychom ovládli tohle město, je jeden člověk. Odděláme ho na veřejnosti jako Morella? Na veřejnosti ano, ale ne jako Morella. Oddělat politika je přeci jen choulostivější, než oddělat gangstra. Uděláme to tak, aby nás nikdo nemohl obvinit. Stačí nám jenom spekulace a strach, který to vyvolá. Takže, jak to uděláme? Pan Seaver má dneska setkání s občany v parku na malém ostrůvku nedaleko Central Islandu. Normálně by to byl problém, protože z ostrova je pouze jedna úniková cesta po malém můstku. Ale Vincenzo vymyslel zlepšovák. Vzal běžnou armádní pušku a přidělal na ní teleskop. Takže budeš moci přesně mířit z mnohem větší dálky než obyčejně. A tím pádem nebudeš muset vůbec být na ostrově. A kde teda? Na Central Islandu je jedno místo, odkud je na ostrov překrásný výhled. Věž staré opuštěné věznice v severním cípu ostrova. Jakmile se tam dostaneš, máš celý park jako na dlani. A s tou puškou nebude těžké odstranit náš cíl, aniž by kdokoliv věděl, co se děje. To vypadá jako docela reálný plán. Přesně tak, ale nejdřív si zajdi za Vincencem pro tu pušku. Dobře. Držte mi palce, pane. A pamatuj si, Tome, musíš to udělat z dálky. Nikdo tě nesmí vidět. A buď opatrný. Když ho hned netrefíš, určitě ho skryjou a je po akci. Ano, pane. Pozor, Tome, buď opatrný. On sa mi páči, jak Salieri vždycky, tak sa to mi hlas na konci vety. A buď opatrný. Nemám to chápať tak, že Vincenzo je prvý človek na svete, ktorý vymyslel snajpre s ďalekohľadom. Lebo Salieri to vysvetlil tak, že Vincenzo je úplne revolucionár a je prvý, ktorý primontoval ďalekohľad na snajperku, čo je už bežná vec. Takže Vincenzo je revolucionár, predsa nie ten obyčajný gangsta. Ahoj. Prejímáš pro mňa nejaký zázrak, Vincenzo? Budeš asi potrebovať zamířiť na veľkou dálku, tak som na to hledal nejlepší zbraň. Vojáci zkoušejí namontovat na klasické pušky optiku, podobně jako na lovecké. Sehnal jsem pušku Mosin Nagant. Vyráběla se u nás pro Rusy, který ji upravovali na odstřelovačku. Ještě to je dost dobrá a přesná zbraň. Vypadá to zajímavě. Doufám, že to bude i fungovat. Pro jistotu dostajem nějakou záležnou zbraň. Ještě vem jako pořádnou pistoli. Člověk nikdy neví, koho potká. To je velká pravda. Díky. Díky. Super, toto je má obľúbená zbraň Colt 1911 okrem Thompsona. Typická zbraň pre Toma, proste aj v traileri má, v ukážke, aj na fotke, na Voiplayperoch ju má všade, proste to je Tomová zbraň, táto pištolka okrem Thompsona. Dostajme nejaké nové auto? Áno, dostajme tohto červeného broučíka. Čau, Ralfe. To akože fakt, Vincenzo je prvý človek, ktorý vymyslel snajperu. OK. Ahoj, tu Tome, mám pro tebe tohle. Do toho sa ešte nedostanú. Díky, Ralfe. Díky, Ralfe. Sekunda na to a už sa do toho viem dostať. Som skoro klikol, neviem, som sa do toho dostal a posekli na to už v pohode. OK, nasadneme do toto autíčka, malé, spolahlivé. Inak po meste budete mŕte vidieť chodívať, keď si zahráte jízdu, to je hrozne časté auto. Hlavne v tej, keď už ste ďalej v kampani. Keď ste na začiatku, tak ešte máte staré auto, ale keď sa posunete ďalej, tak už máte aj tieto novšie. Ale najčastejšie chodí v zelenej, my sme dostali v červenej. Neviem, asi kvôli tej vlajke, aby sme ladili. Ale je to mega. A Mosin Nagant, mám k tomu ešte niečo čo povedať, to je na Facebooku kolujú obrázky s tým, že aká to je spoľahlivá zbraň, to je niečo jak AK a M4. Keď si porovnáte AK s M4, tak AKčko je nezničiteľná zbraň, môžete tam nasypať piesok, môžete s tým plávať pod vodou, môžete si robiť čo chcete. A takisto Mosin Nagant je ruská zbraň, čiže vydrží všetko, môžete s tým proste hodiť
shooter do toho, tancovať s tými sa tomu nestaje, je to hrozne odolná zbraň, tak som rád, že máme túto. A v Mafii je ešte jedna zbraň, Springfield, ale na tej není pripevnený ten hľadačík, ale v minulej misii som ho použil na to, aby som odstrelil policajta na ulici. Pamätáte si to, to bola tá zbraň. 2, 1. Dneska niekto bude meškať do práce. Neviem, jak sa mi podarilo, že som ju mal skoro inventári, ale mal som ju. OK, autíčko, poď. Není tak silné, nevycúval by som to dozadu. OK, prestrih tej väznici. Pop. To čo bolo? Iba už aj zabudli na to, že mi mali dať pokutu. Toto je lepšie auto, toto musíme ukradnúť, diváci. Nenosím na gun, toto musíme ukradnúť. Ne, zdraj mi. Aj tak tam musím ísť, takže v pohode. Ale musím ho získať. Kolta si zoberiem? Tak, a strelím do hlavy. On ani nezrychlil, on sa ma nezlákol, ani raz som ho netrafil. Hovorím, že tá zbraň je úplne naprst, tým netrafíte ani muchu. Dobre, muchu je ťažké, to som zle prirovnal. S tým nezraníte kravu, tak by som vám povedal. To je úplne také prdítko, a idem opačným smerom, som sa zakecal. Ok, sme tu, prichádzame k tej väznici, to je to naľavo. County Jail. A musím sa dostať do veže. Takže samozrejme zadný vchod forever. Si zaparkujem tu. Lup. Môžem, dúfam? Aj tu. Oh, shit, ja mám zbraň, ma chce zatknúť. Počkaj, dostanem skryt za roh. Tam odobujem, ani nebude vedieť, čo sa stalo. Tento týpek tu iba chilluje, ten mi nevadí. Je sem? No, no tak dostane ránu. Sniperov. To stretne, aha. OK, ale ubral mi asi do života, to som dosť dosral. Nevadí. Inak podľa tejto misie robili misie v Mafii 2, ak si pamätáte, tam, kde sme sa snažili dostať do toho mesokombinátu cez podzemie, tak toto je podľa tohto, lebo tu sa musíme tiež podzemie dostať. A sa mi páči na Mafii, že proste nemôžete prísť ku hlavnému vchodu a že blá blá blá, jak to otvorím, ale musíte si tu domysleť, že kaďal okolo sa dostanete, takže zase cez kanály plné hovien. Ako vždycky, keď sa chcete niekam dostať, tak to bude cez hovna. Nám tu ufikli rebrík, ale tak dostaneme sa aj tak. To je parkourista. Fuj, Krisia hovna! Nevadí, hop, zase hore. Mafii 2 máte lepšie, že to môžete vyliezť aj sami, toto musí sa vždycky prestrihnúť, lebo to nechceli robiť tú animáciu toho, aby ste liezli po rebríku, ale vždycky to dali ako automatickú ukážku. Hop! To mi kto tak elegantne vyskočil, je vidieť, že už je muž vo svojich rokoch. Dostaneme sa ďalto? Nedostaneme, a tam je pes. Dva pes. Je tam dva pes! Tých psov musíme odstrániť, lebo... Ľudia, nechcem byť zasa vrá psov, akože fakt nechcem zabíjať nevinných psov, lenže keď pôjdeme odtiaľto preč, tak tí psi ma budú chcieť zabiť. A radšej si to vyrieším teraz, aké by ma mali zabiť potom. Takže už nemám náboje. A vie čo, vyrieším to potom, nechcem byť vrah teraz. Uvidíte potom, aspoň mám mať dôvod. Dobre, a tadiaľ to kadiaľ. To musí byť aká zíra v cene. Á, to z dvere. Jop, natvorené. A pripravím si zbraň, nemôžete si nikde prechádzať bez zbrane. Nikdy neviete. Haló? Je otvorené, zatiaľ to vyzerá, že tu nikto není. Ale pozor na to, lebo sú tu opustené cely a také veci a tam sa vždycky skrýva nejaký sviňak, takže... Vidíte, počujete, tam je to kašle. Je nikto tu? Nikto tu? Ale počujete, že tu budú nejakí bezďaci a peťaci. Toto je také ideálne miesto pre nich, aby sa skrýli. Dá sa tu vyčúrať? Nedá. Ale... V nejakej misii, ja aj viem, ktorej misii, tam, kde sme boli na tom hoteli, tak tam sa dá vyčúrať do záchodu. Jediná misia, kde máte ten book, že je taký easter egg vlastne, že sa môžete vyčúrať do záchodu. To si pamätám, toto. Tu majú stretávku vlastne, oni sú proti nám. Oni ma chcú dobitý, to lenže nemajú zbrane. Takže prvého musíme odrovnať tamto so zbraňou. O, majú zbrane aj oni. On nejak to na mňa nevytiahli. Dobre, po ňom, posledný. Ani ma nezranili! Jediný, kto ma zranil dneska, bol ten policajt na začiatku. Ale mŕte nábojil som si minul, to vôbec není dobre. Pozbierame. Chlapci, čaute! Odkiaľ máte, že to máte vôbec za zbranie? Ten mal magnum, to je mŕte, to je silná. A tento? Ten mal akurát zapaslé počreva, aspoň to tak vyzerá, teraz si ho chytá. Ja mu ukončím trápenie. OK! To bol super. Také jednoduché zapichnutie. Niekde to je mačička, ale tá nám neublíži, tak to nebudem zabíjať. Nebudem zabíjať stvorenia, ktoré nám neublížia, OK? Tí tipsy nám chceli ublížiť, boli to feťáci, tak tých som musel zabiť. Plus, tipsy dole, pôjdu dole. Doslova dole, lebo tí budú nebezpeční. A tady to sa dostaneme do druhej časti? Radšej si vyťahnem zbraň, lebo s týmto tu moc neporieším s nožikom. Áno, áno. Sú ďalší. Shit.
Už ide po mňa, len strieľa do steny. Ček, nemám prebité! Oh, to som nevyriešil. Fú, a najlepšie je, keď mapy, ja vždycky hovorím, že najlepšie je túto a túto, ale mŕte sa zastaviť nad tými bugmi. Že proste keď si niekto prebíja a streliteľ, tak zrazu ma úplne prebíte a môžeš strieľať. A je to isté aj o vás. Vidíte tam typka s brokovnicou? Ja vidím krásne cez to okienko, tak nepoviem donútra, ale zastrelím ho zatiaľ to. On ma nemá šancu trafiť a ja mám super miesto. Nemíňaj mi náboje! To môžu vždycky nasratý, že oni míňajú náboje proste tým, že nemôžu vás zastreliť aj tak, ale minú náboje z tej zbrane. OK, ďalšie SVčko. Koľko máme zbraní? Sme vybavení, akurát ten Call Detective speciál vyhodím. Čím sa to robí? X. OK, čo máme? Inak máme všetko plné. Super, máme dobrú artilériu. Dneska sa darí, zatiaľ nič zle sa nestalo. To je zamknuté? Jo. Ale viem, že niekde to je skrytá lekárnička, tak ideme nájsť kľúčiky. Alebo dostať sa inou cestou. Ale niekde to je lekárnička, tu musíme nájsť. Haló? Tu už nikto není. Tam sa neviem, či dostaneme, asi ne. No dostaneme, však odtiaľto sme prišli. Aha. Či? Zavreté. Toto cesta som nikdy nešiel inak. Viacero spôsobu, jak sa dostať hore. BAM! Ten sa osral. To koľko ich to je feťakov, to je celé feťacké doupie, ty kokos. To nie je dobré na brokovku. To bol si ďaleko. Ak to dám bez toho, aby ma ani raz zabili, tak to je super. Tak to je dosť cool, lebo vždycky som zomrel aspoň raz v tejto väznici. Zatiaľ či les? Dobre, tieto väznice aj nebudem prehľadávať. Ty svine! Sekám ťa na kosi. No tak sekaj, poď. Kto je tu zase? Jaj, aha. No, tak toto bude možno problém. Ale ja som skorší. Ne! Prdele, ja som to tak vedel, že vás zastreliť teraz. Aha, nedali sme to bez toho, aby som zomral aspoň raz. Hovorím, že sú tu títo feťáci, oni sú skrytí všade a musím ísť zase od dola. Víte, tuto sú tie schody useknuté, čiže musel som vždycky chodiť tým vonkajškom, ale ja sa to absolútne nepamätám. Takže tady sa nedostaneme, tak im je zase, jak sme prišli. Ešte sa teda cool spraviť to, že si ich tu počkám s brokovnicou, oni dojdu sem, ale zomru hneď, lebo je to nablízko. No hen, to prvé som netrafil, ale nevadí. Dúfam, že príde ďalší. Proste oni sú tak na jatka chodia, jeden po druhom. Kastrácia! Pošlite mi ďalších, prosím, je to sranda. Keď si ich tak počkáte, to je mega. Dobre, plné náboje, dopumpujem to tam. Tu vyletí jeden, že? Čo odkiaľ? Odtiaľ. Dobre, a teraz z druhej strany jeden. Už ide. Dopumpujem. Dvaja, hops. Počkám vnútri. A obidvaja dole, že? A jedno treba doraziť. To je mega, keď máte taktiku, nemajú najmenšiu šancu. Baseballku nechcem, iba doplním pumpovaciu brokovnicu. Doplníme náboje, ideme ďalej. Viem, že niekde je to lekárnička, takže nebojte sa, diváci. Dohealujem sa, ale musím si dávať pozor. To je fakt skill. Však jeden človek, koľkých ľudí už zabil v každej misii. Tu je lekárnička, že? Ne, ešte za rohom. Tu je. Taká odlúpená, ale funkčná. Super, neviem, koľko máme života. To je, keď mám urezanú obrazovku, tak sa jej nemôžem sledovať. Čauko. Musíte ich zabiť tak, aby vás nezranili. To je najlepšie, čo sa môže stať. Typeček, akú má zbraň? Doplníme náboje. To bol Call Detective speciál, to som si nemal brať, to je najväčšie hovno. Ja aj títo, no jasné. Jak som na ich mohol zabudnúť? Na schodoch, to bude sranda ešte, lebo oni sú vždycky v takej debilnej polohe, kde ich vy môžete zabiť, oni vás nemôžu ani trafiť. Tadá! Dvaja odstránili bez toho, aby mi niečo spravili. Cool. Zavrete. Zavrete, OK, no a väčšie rejší, tuto na tomto poschodíme hore. Ale musíme sa dávať pozor a skrývať sa za rohy. Tadiaľ to aj budeme utekať preč. Hej, tam ideme pri tých psoch potom, ale to nebudem teraz riešiť. Sakra ďalší, vidíte? Ale brokovnicu mám, tak nemám riešiť. Mám toľko nábojov, že... Aj po ňom! Neskôr, že super, keď sa kým prížite, nemajú šancu vás ani zraniť. Aaaa, to je ten debil, čo sa vždycky prepadol. On sa oprol o ne hrdzavé zábradlie a vždycky prepadol dole. To som ho zabil? Fak jak jatka, nemajú šancu, ešte hore jeden, že?
tu nie je nikto? Som myslel, že to bude ešte taký chyták, že vyletí na vás, ale sme už hotoví. Tak sme na vrchu veže. Tada! Sa môžete pozrieť na krásny výhľad mesta, zároveň si dvere. Máme čas, ten politik nezdrhne. Preslo má dlhý, však poznáte politikov, snažia sa motať na svoj med. Áno, a tento rok opravíme všetky cesty, pridáme nové lavičky a ide nám hlavne o to, aby boli občania spokojní. Tá loď tu je na niečo, ale neviem, či sa tam dá robiť nejaký bug s tým riešiť. Musím si pozrieť sa, na čo mám nastavené snajperské ovládanie. Týpeček opravuje loď, v pohode. Chudák, a tam je Mr. Politik. Nechcem si zmeniť zbraň, chcem nazumovať. Čím sa zoomuje? To si ešte musím pozrieť. Okidoki. Takže ideme na to. X-kom sa zoomuje? Nedá sa zoomnúť, nevadí. S tom nedýchaj, lebo hneď sa to trase. Snajperi, keď odstrelujú, tak nemôžu dýchať, lebo sa to potom takto trase. Mne to pípa, nejde ho zabiť. Jo, zabil som ho, ale neviem, prečo to pípa. Nejde mi to ovládať. Sa mi jak zabugovala mafia. Vypni sa. Čo sa deje? OK, musel som reštartovať Windows a načítal som si save odtiaľto dole, keď už sme zišli z tej veže, tak ani psov som zabíjať nemusel, vidíte. A teraz musíme strhnúť týmto dvom typkom, na ktorých ukazuje ten cestár. Ja som ho mal zabiť. Vidíte, keby som ho zabil, tak by som tieto problémy nemal. A oni nás budú chcieť zabiť. O, už nemám zbranie? Ak tož nemám zbranie? Oni tu nikde vám nenechajú zbranie. Mal som pri sebe asi tak 8 zbraní a nič z toho mi nenechali, aspoň by som sa mal obraniť teraz tým mafiánom a budú nás prenasledovať. No dobre. Tak teraz je za úlohu im zdrhnúť. Dokonca policajt bol na uliciach, pískal a nič im nerobí. Neprenasleduje ich. To policajt je vždycky iba po vás. Uvidíte teraz na radare červené autíčko, ak sa zasvietilo. To sú oni a budú nás prenasledovať, tak musím zdrhať. Dobre diváci, zdrháme. Vrátime sa do boru, je to v pohode. Možno už som ich striasol, lebo mali nejaký pomalý štart, väčšinou sa hneď rozbehnú po vás. Tak ale to je len pozitívne, že mali pomalý štart. To absolútne nevadí. Pojem to uličkou skratku okolo krabíc a už sme v podchode. A nikde oni nejsú. Sme vyriešili. To boli pravdepodobne bodyguardi toho politika. Boli zistiť, že odkiaľ to bolo. Bola jediná vieš v okolí a to bola tá snajperská, tak ich napadlo, že to bolo tam. A tam zvolili my. A nechteli nás, takže to je v pohode. Prestrih do baru. Pup! Shit, musím platiť pokutu. Dúfam, že nás nedobehnú. Lebo keby nás dobehli pri tom, ak platím pokutu, to by bolo dosť trápas. Lebo policajti by zase nešli po nich, ale išli po nás. Dobrý deň, pán policajt. Prosím vás, dajte mi šečiček. Áno, na obedy šečiček. Pôjdem na poštu to zaplatiť. Rovno so školskými obedami. Viete ako? Mňa zaujímalo, koľko je tá pokuta, nikde vám to neubere. V jízde, keď hráte, tak vám to ubere prachy, ale toto platí mafia, preto sú mi pokuty ukradnuté. V jízde som mi není. Typci zatiaľ nikde? Vlastne sme ich asi striasli. Či? Au! To boli policajti to iba, takže v pohode. Nemôžem nikoho zraziť, lebo policajti sa tam by ma videli a by ma hneď zatkli. OK, nás neprenasledujú. To bolo dneska nejaká ľahké. Hej, sme doma. Zaparkujem tam, kde sme to mali predtým. Jak vždycky pod striežku. Tadá! Dokonca sa mestím aj na vystúpenie, väčšinou sa stane, že ma to teleportuje, lebo sa nemestím na vystúpenie. Čau Ralfe, díky za červenáka a ideme na ukážku. Volá sa Wright Cooper Uda. OK, díkes. Enter. Jen tak pro radosť, to už sme skončili? To není žiadna ukážka? Dnes podniknem pak. OK, toto už tam nebude, to už nepatrí do tejto misie. Nevadí, tak díky ľudia, že si pozreli túto misiu. Bolo to dneska také slabšie, nedal sa moc o ničom čo kecať, ale mne sa to páčilo, ak sa vám to páčilo, tiež tak hoďte like a vidíme sa pri ďalšej epizóde, čo bude vynikajúca misia. Táto bola zabugovaná, tak to nebola až taká sranda jak väčšinou, ale pri tom, jak som začal snajpri, to proste začalo stekať celé a neviem, čo sa stalo. Dobre, vidíme sa na budúce, čaute. Washa!